Najmä nechytní toto poukať. Ne, pomoc! Ne! Čaute, dneska ideme hrať túto hru a snáď sa vám bude páčiť. No poďme na to. Idem tu, snáď nespadnem. Tak. Otvoríme. Dobre. Hop, hop, hop. A určite napíšte do komentárov, že či ste už túto hru hrali. Ja zatiaľ prejdem tu. A tu. Potom musím... Aha, dobre. Ďum. Zábava. Dobre, teraz musím tu prejsť. Najmä nechytní toto poukať. Ne, pomoc! Ne! Prosím! A, dobre, dobre. Som v bezpečí, ideme ďalej. Nie. Dobre, toto je otvorené. Idem na to. Teraz to budú asi vecka, nie? Áno. Idem tu, nie? Hej. Lopatu. Jak to mám robiť? No, čo mám robiť? Sakra, mne sa to asi seklo. To je ďalšia Aha, dobre. Tak idem dole. To musí byť riadne... Wow. OK. Všade tu taká láva. Som chcela vedieť, že... Či by to bolo aj v reálnom živote. Dobre, poďme sem. Dobre, tak toto... Tak toto zvládnem rýchlo. A toto je čo? Toto mám strašne rada. Čože? Čo? Nie. Skade? Idem rýchlo pomáhať. Dobre, prežila som. A skade ide tá guľa? By som chcela vedieť. Aby som... No neviem. Dobre, no, ešte chvíľku počkáme. Napríklad, teraz idem rýchlo. Rýchlo. Tu a napríklad tiež chvíľu počkáme. A idem teraz. Dobre. Prežili sme. Dobre, ideme ďalej. Nie, to nemám rada. Takýž. Dobre, opačaj. Dobre, ale je celkom pomalý, aha, spúšťok. Dobre, ideme tu hore. Aha. Idem tu. Aha, to je zase lava. Dobre, snad nespadneme. Idem sem. A zase je tu. A to je jak? Dobre. No, neutekaj. Joj, to je zabava. A hop. A zase. Dobre. Držte mi palce. To je, jak som si grgla. Dobre. Idem sem. Čo to je? Dobre.
A toto nijak sa nedá? Nie, dobre. Á, to by malo byť nejaké tieto, ne? Rebrík. Bez toho. Teraz. Nie, dobre. Už som myslela, že krabice musím nosiť po jednom. Dobre, položíme to sem. Tak. Skúsime teraz. Tak. Chodíme. Aha. Ideme hore. To bude tu. Nie, toto nemám rada. Ideme! Fajn, prešli sme to. Ideme ďalej. OK, pohodička. Prejdeme to, zvládneme to všetko. Aha, dobre. Budem vedieť. Hop. Teraz zase sem. Fú. Dobre, zvládla som to a teraz ideme... Aha. OK. Nie! Prečo? Oj, sakryš. Nie? Čo sa to stalo? Dobre, som zase tu. Musíme všetky tie kolečka otočiť. Čo? Čo to je? Dobre, idem po rebríku. Dobre. Nie, zase sa dám zabiť a budem tu, nie? Áno. Dobre, ideme zase sem. Otočíme to. Toto je už hotovo. Dobre. Aj ešte tam. Musíme dojsť. Hop. Zatočíme. Nie. Dobre, ideme ďalej. To by mali byť... nie. Tak teraz kde pôjdeme? Tak asi idem hore. Ja viem, idem tu. Toto mám. Toto asi musím preskočiť. Dobre. Nejde to. Idem sem. A teraz to už len vy musíte držať palce a zvládnuť to. To sú jediné dve úlohy. Sem. Pre toto video bolo to všetko. Dajte odber, dajte like, snad sa vám to páčilo. Pa pa.